Zastihla som vás na Mlynskom náhone. Čo tu robíte? Práve púšťam loďku plachetnicu na diaľkové ovládanie, ktorá je v podstate je poháňaná len vetrom. Je to súťažný model Micro Magic trieda a v podstate pripravujem sa na súťaž, ktorú budeme mať, tuším to, o 2 týždne, 14. septembra v Košiciach na jazere. Čo tu konkrétne trénujete? Tak na tej loďke sa dá veľa vecí nastavovať, trimovať a proste skúšať, jak to ide proti vetru, jak to ide po vetre, jak reaguje tá loďka. Je tam veľa vecí na nastavovanie a dá sa s tým veľa vyhrať. Dospelom človeku také malé dieťa? Je to vaša záľuba odkedy? No je to moja záľuba v podstate od malička, ale takto by som povedal, že s modelmi na ďalkové ovládanie aj auta, aj lietadla, aj loďky v podstate som začal robiť až v neskoršom veku, lebo ono je to predsa len už trošičku finančne náročnejšie aj technicky, aj finančne a človek musí mať aj dosť veľa skúseností, aby už dokázal urobiť model, ktorý dokáže lietať a robiť akrobáciu.